Milí priatelia, vítajte pri Talent Taxi, špeciálnej edícii Taxijazd, v rámci ktorých sa budeme rozprávať o talentoch. A ak sa možno pýtate spolu s nami, prečo sedíme v aute a ideme sa rozprávať o talentoch, prečo nesedíme niekde na káve alebo v nejakom kancelárskom priestore, tak je to presne preto, že talenty sú ako taká cesta. Dokážu nás viesť našim životom, dokážeme vyštartovať, vyraziť z nejakého bodu a cielime tam, kam sa chceme dostať, kam sa chceme dopraviť, tak vďaka talentom sa dokážeme na tieto miesta dostať možno, že rýchlejšie, jednoduchšie, ale najmä komfortnejšie, pohodlnejšie, pretože talenty to nie je ako keby, ale však to budú hovoriť potom jednotliví účastníci tohto nášho stretnutia, ale talenty to nie je niečo čarovné, čo v sebe máme, ale sú to skôr možno naše zručnosti, schopnosti, nejaké abilities, ktoré nám pomáhajú ísť cez život ľahším spôsobom a vďaka ktorým dokážeme mať nielen výsledky a úspechy, ale aj radosť z práce a radosť z toho, čo robíme. No a my sa o tom všetkom budeme rozprávať s tými úplne najpovolanejšími ľuďmi na svete, alebo teda minimálne na Slovensku, pretože v rámci jednotlivých jazd tu budeme mať reprezentantky a reprezentantov spoločnosti Lipa Coaching and Consulting. A dnes mám špeciálnu príležitosť a teším sa, že spolu s nami v aute sedí Lívia a Karin. Ahojte. Ahoj. Ahoj. Ako sa máte? Výborne, výborne. To počasie nám moc dneska nepraje, ale nevadí. Počasie nám praje, pretože je príjemné, upršané, trošku zatiahnuté počasie. Ale však o to je to lepšie, lebo to budeme mať takú, vieš, to je taká tá melancholická chvíľka, kedy si namiesto čítania knihy a horúceho čaju pustia ľudia tento náš rozhovor a my sa budeme rozprávať o tom, čo nám spríjemní ten deň. Môže to byť takto? Je to taký čas na zamyslenie sa. Áno. A na hrabkanie sa v sebe. Som rada, že to nahrávame v aute a nie niekde v exteriéri. Lebo by sme zmokli. Lebo by sme zmokli, aj keď možno by to bolo bonus pre niekoho. Ale ja som rada, že som... Sa tvári úplne zúfalo na tej kamere, vieš, celý nešťastný, keby sme boli vonku. No dobre, Karin, Lívia, keď vás veľmi skrátke a stručne predstavím, tak Karin, ty si koučka, ktorá sa venuje talentom, talentová koučka alebo talentovaná koučka? Aj. To je krásne, dobre, áno. Nie? Dobre, to si dám patentovať. A Lívia, ty okrem toho, že si to isté, čo Karin, tak zároveň si zakladateľka a spolumajiteľka spoločnosti. Tak sa budeme na to pozerať možno z nejakých takých ďalších pohľadov. No a my si dnes predstavíme 4 talenty, ktoré sú, a teraz mi poďte pomôcť, ak ich dám náhodou, že v nejakom nesprávnom poradí, budeme sa rozprávať o angažovanosti, budeme sa rozprávať o strategickosti, budeme sa rozprávať o začlenenie, aktivátor, áno. Stratég a začlenenie. A zodpovednosť. Uvediem to na správnu mieru, že angažovanosť tam možno bude, ale nie ako samostatný talent. To som sa pomýlil. Takže taký zaangažovaný do toho. Takže ešte raz, aktivátor, stratég, začlenenie, alebo teda strategicko začlenenie a zodpovednosť. Tak. No a my sme sa aj rozprávali, že vždy v rámci každej jazdy si predstavíme tieto talenty, ktoré sú vzájomne trošku v kontradikcii, ako keby. Môžu byť, áno. Alebo môžu byť, ale poďme si najskôr povedať, že čo vlastne ten talent znamená a predstavuje. Tak poďme. Karin, daj aktivátora. Tak čo je aktivátor? No, ja som práve myslela, že tak všeobecne, čo je talent. Tak lebo ty si hovoril úplne, že je to nejaká taká zručnosť, nejaká danosť, ale ja by som to povedala, že ešte tak o level nižšie, o level vlastne viac akoby vnútri nás, niečo, čo je nám je úplne tak prirodzené, že vlastne si ani neuvedomujeme, že to robíme. Okay. A tí druhí to vidia jasne, že vedia, že ty si komunikatívny, ty si taký akčný, alebo ty si naopak taký, že potrebuješ veľa premýšľať, ale pre nás je to naozaj to prirodzené správanie, prirodzené chovanie. Tak. Čiže je to takéto, čo nám ide, hej? Že ako keby, keď to veľmi zjednodušene poviem, tak to sú tie veci, ktoré nám idú, ktoré možno iným ľuďom neidú a kedy my máme pocit, že to robíme vlastne s ľahkosťou, nemusíme nad tým nejako veľmi rozmýšľať a ide nám to od ruky. Presne, že niekto rád komunikuje, niekto naopak rád analyzuje, plánuje, teda nehovorím, že to musí byť automaticky v protiklade, že takto sa na to môžeme pozrieť. Áno. Čiže to je prirodzené. Čiže sa na to nemusíš sústrediť, nemusíš sa do tej pózy nejako dávať, je to niečo, čo ti napadá na prvú. Hej? Čiže už keď dneska máme toho aktivátora dnes,
tak čo Karin, keďže ty máš tento talent, máme ho obidve a vlastne všetci traja. Všetci traja inak. Všetci traja. Sme taký akčný. Môj prvý talent, tvoj teda druhý som sa dozvedela. A môj 10. Tvoj 10, ale stále vysoko. No tak nič, no tak s tebou sa o tomto aktivátorovi preto baviť nejde nič nebudeme. hovoriť. Karin, prosím ťa, povedz ty. No, ja ako akčný aktivátor, je to určite talent, ktorý ma veľmi ženie vpred, ktorý jednoducho je tým hnacím motorom a tým, čo ma zdvihne z toho gauča, pomyselne, hej, že naozaj viem ma to vyburcovať a keď mám hociaký impuls, tak ja sa na tým naozaj nepozastavujem, ja proste idem rovno do akcie a potrebujem to hneď vyskúšať na vlastnej koži. Či mi to dáva zmysel, nedáva, že mňa to veľmi nebaví rozprávať sa o tom, že však poďme, skúsime a uvidíme, vylepšíme. Po prípade. Čiže keby sme to nejako zgeneralizovali alebo spaušalizovali, tak aktivátor je človek, alebo že talent aktivátora spočíva v tom, že mám nápady, chrlím, idem do toho, nezamýšľam sa, radšej akože robím, ako o veciach rozprávam, alebo ešte tam nájdeme nejaké iné charakteristiky a vlastnosti tohto talentu? Áno, veľmi jednoducho premieňa myšlienky na činy. Okay. To je to, čo prináša pre ostatných, že kým možno, lebo nie je to až tak častý talent, čiže... To sme tu taký klub teraz. Ako my áno. Ale nie je to až tak častý talent a kým ostatní môžu veľmi dlho premýšľať, tak ten aktivátor bude ten, ktorý už povie, dobre, ale už to poďme konečne robiť. Už to máme premyslené správa, zľava, spredu, dozadu, ale už to poďme robiť a poďme vyskúšať, či niečo z toho, čo hovoríme, aj naozaj reálne funguje. Okay. Super. Na druhej strane môže prinášať aj taký ten prvok netrpezlivosti. Lebo on naozaj má takú tú vnútornú túžbu, vnútorné pnutie, že už chcem ísť na to. A tým sa môže prejavovať naozaj taká netrpezlivosť, že je veľmi prchký potom. Že príliš akčný na ľudí. Príliš akčný, ale naozaj, keď to sám neodhadne, tak môže naozaj veľmi prchko reagovať, prchko konať. A potom sú tam samozrejme aj tie dôsledky. Okay. Čiže ten talent ako taký je naozaj neutrálny a potrebujeme s ním vedieť pracovať, uchopiť ho tak, aby to bola naša silná stránka, aby to bola naša výhoda. Aké sú jeho hodnoty? Sme si povedali, že je ku každému talentu nejaké hodnoty. Že čo vnímaš ty ako aktivátor pri akože hodnota talentu? Hodnota talentu určite tá akčnosť, má to aj v názve. Také až dobrodružstvo. No, a energia. To je taký sympatický talent. No sympatický, pre nás, ktorý ho máme. Pre nás, ktorý ho máme. My sa budeme rozprávať práve aj o tom potom v tej ďalšej diskusii, že naozaj, že každý talent má aj svoju nejakú takú tienistú stránku, alebo je tam nejaká hrana, za ktorú, ako keď pôjdeme, tak môže naozaj pôsobiť negatívne buď na ostatných ľudí a niekedy samozrejme môže byť aj nekonštruktívny pre nás samých. Poďme ale strategicky na strategickosť. Ako by sme mohli definovať tento talent v úvode? Strategický talent vždy rozhoduje v alternatívach, čiže na všetko, čokoľvek v živote robí, vždy vidí viacero ciest a predtým, ako sa pohne, ako sa rozhodne, vždy potrebuje si zvážiť všetky cesty, všetky alternatívy, ktoré vedú do cieľa. Okay. Čiže jeho mozog tohto stratéga funguje relatívne veľmi rýchlo. Čiže zvažuje cesty. Že nikdy neexistuje len jedna cesta, existuje ich viacero, takže zvažuje alternatívy pred rozhodnutím. A čo je dôležité, v podstate vždy vie byť ako krok vopred. Čiže nerobí veci, ktoré nedajú logiku a zmysel, vždy má premyslený krok B alebo druhý krok. Čiže alternatíva A, B, C, D a podľa toho sa ako keby rozhoduje. Čiže silná stránka je toto, kreativita, mať plán A, mať plán B, čiže vedieť tak situačne veľmi rýchlo reagovať, ak sa čokoľvek napríklad nepodarí. A stratég je teda spájanie s kreativitou, lebo pre niekoho to môže evokovať práve, že to sú takí tí, vieš, ako v úvodzovke, že pomaly analytickí ľudia, ktorí sedia a teraz plánujú a kreujú veci. Teda plánujú veci, ale vlastne oni reálne kreujú, že to je o nejakej... Galupe stratégie je kreatívny, ale skôr nie je taký kreatívny ako nápady, skôr je taký kreatívny situačne. Čiže mám plán A, B, C, vždy mám nejakú cestu k cieľu. Áno, nejaký záložný plán asi a podobne. Ja by som povedala ten krásny príklad, ktorý sme práve zažili. Tesne pred týmto nahrávaním. Áno. Ak môžem prezrať za všetci traja máme stratéga. Áno, všetci traja máme stratéga. Ja ho tuším prvý. Ty ho máš? A ja? Áno. A ja? Okay. Ja ho mám druhého. No, aký strategický aktivátory tuto. No. A tuto Oliver sa veľmi strategicky vynašiel, keď mu už 10-krát spadla aplikácia na nahrávanie. Áno. A nepodarilo sa niečo s mikrofónmi, tak na všetko mal proste plán B. Tak. Alebo ako sa to dá inak nahrať, ako sa to dá inak ešte spraviť. Takže to bolo úplne krásne pozorovať, že stratég v akcii všetko má
pod palcom vie, ako inak ešte sa to dá spraviť tak, aby to išlo. Tak. Takže to je stratég. Ale ten aktivátor vo mne už hovoril, že preboha, už poďme. Už poďme, áno. Už to krešlo 8 krát, že už proste už stačilo. Áno. Dobre, tienistá stránka, alebo tá odvrátená stránka strategickosti je aká? Mám dve, čo ma napadli. Jedna je to, že sa môže nevedieť rozhodnúť, hej? Čiže tým pádom, že vidíme viacero ciest, tak niekedy môže byť taký paralizovaný z toho, že vidíme viacero. Čiže môže to byť nerozhodnosť, to je prvá vec. Okay. A druhá vec, môže to byť také, že ako keby tak trochu manipulatívne. Teraz mi klient jeden povedal, ja som stratég a viem, že na súteréne viem byť manipulátor, ale len v tom duchu, že keďže predvídam krok vopred, áno, tak keď mi to vyhovuje, tak viem to využívať, hej, napríklad vo svoj prospech. Čiže tieto dve, určite ich je viacej, keby sme šli do hĺbky, ale asi toto je na súteréne talentu alebo na hrane talentu stratég. Čo potrebuje? Alebo teda, čo je taká najväčšia hodnota podľa mňa stratéga je taká tá kreativita, naozaj v zmysle, alebo zvažovanie rôznych ciest. Napadá ti niečo ešte iné ako hodnota stratéga? Asi toto, že? Alternatívy, no. Alternatívy. Rôzne možnosti. Tak. No a poďme na talent, ktorý, ak si dobre pamätám, tak ja ho mám nie úplne. Zodpovednosť si myslel? Zodpovednosť som myslel presne. Ja sa tiež napijem k tomuto talentu, tiež nemám úplne čo, takže Karin, čo je zodpovednosť? Áno, čo je zodpovednosť? Áno, krásne pokračujeme po mojich talentoch, toto je môj tretí talent. A je to kontrast k tomu aktivátorovi. Okay. A je to talent, ktorý toho aktivátora troška dáva do laty, aspoň v mojom prípade konkrétnom, lebo tá zodpovednosť je naozaj o takom tom veľmi silnom vnútornom pocite zodpovednosti voči tomu, čo som sľúbila. Čo som sa zaviazala spraviť tomu v rámci nejakej dohody. Takže, a na to si naozaj dávam pozor, aby všetko, čo sa povie, aby sa dodržalo a to je aj taký vnútorný motivátor spraviť tie reálne tie veci, aby som sa dokopala, že ale veď som to slúbila a vtedy mám deadline, takže vtedy určite moje okolie vie, že jasné, Kani to spraví, lebo proste... Tam sa vieme spoľahnúť vo firme, vieš, že keď to dáš, keď to deleguješ, alebo keď vieme, akúkoľvek, že bereš ten ownership za to, v podstate, vieš? To bolo zodpovednosť toto? To bolo napredovanie. Čiže zodpovednosť, ako ja vnímam, ako človeka, ktorý naozaj, že keď dá svoje slovo, to slovo platí a cez to nejde vlak. Okay. To je také asi... Áno, a ja si to potrebujem aj overovať a presne vedieť, čo spadá do tej dohody, čo teda je tá moja zodpovednosť a čo už nie je. Okay. Lebo potom by sa veľmi ľahko vedelo stať, že budem prehltená, lebo proste neviem povedať nie. To je veľmi často taký ten súterén toho talentu, že nevie povedať nie. Že jednoducho, ja chcem všetkým vyhovieť a všetkým zodpovedne dodržať všetko a potom ten človek proste jednoducho si to nevyráta úplne časovo a všetko sa zvládnuť nedá. Že... Takže si zvykni si veľa nakladať. Takže to je taká rozvojová téma toho talentu, naučiť sa povedať nie a nebrať si toho toľko. Hej? Čiže vedieť si niektoré veci, vyslovene dávať si hranice. No. Asi to je taká tá téma. Keď je to už ako hranice. Silná stránka, že naozaj ten talent, človek s ním pracuje, rozvíja ho, venuje mu ten čas, energiu, tak vie to byť veľmi veľká podpora aj pre samého človeka, že vie si už povedať, že dobre, čo potrebujem na tej dohode, akú tú dohodu si spraviť, aby to bolo mne jasné aj tej druhej strane. A to okolie jednoducho vie, že túto máme tú stabilitu, máme tú lojalnosť, čestnosť, on vie takýto človek akoby aj takú tú etiku na tom pracovisku dodržovať. A hodnota? Asi spoľahlivosť najväčšia? Tie som teraz v podstate povedala, tá čestnosť. Čestnosť, spoľahlivosť, to sú také tie najväčšie asi hodnoty tohto talentu. No a poďme začleniť aj štvrtý talent, začlenenie. Začlenenie, alebo teda z anglického include, čiže začleniť. A musím priznať sa teda, prečo tu sedím ja v tomto taxiku, v tomto talente, lebo som jediný človek v našej 10-člennej grupe, ktorý začlenenie má. Okay. Čiže začlenenie je talent, ktorý chce včleňovať tých, ktorí sú vylúčení, čiže robí všetko preto, aby sme všetci boli na jednej lodi, aby tí, ktorí nie sú súčasťou nejakej skupiny alebo nie sú súčasťou nejakých tímu, aby boli ako keby tak tiahnutí dnu. Okay. Čiže to je to od toho slova anglického include, začleniť. Takže silná stránka je tímovosť, silná stránka je to, aby všetci mali v tíme svoje vlastné miesto, aby tam patrili, aby každý bol relevantným členom toho tímu. No a tienistá pomyselná stránka môže byť, že začleňuje tých, ktorí nechcú byť začlenení, alebo začleňuje všetkých,
Hej, čiže ja vravím, že my tu máme veľké, škoda, že nemáme toľko času, ja mám strašne veľa prípovidiek na to, vieš, že... Môže to byť také, že násilné začlenenie? Môže byť násilné, ale hlavne, že prizývam všetkých, vieš, a že niekedy, akože nemusí mať tie hranice ten talent, že chce každého prizývať, hej. On to myslí dobre, ale niektorí tí ľudia, ktorí sú už dnu v tom týme, sa môžu cítiť, že ako keby príliš na čo ďalší, vieš, že hej, takže to je začlenenie. Určite najväčšia hodnota je inklúzia, alebo diverzita, to je také podľa mňa, ako ja vnímam svojho začleňovateľa, lebo prijímam všetkých ľudí takých, akí sú. Čiže inklúder nehodnotí, nesúdi a tak ďalej, hej, čiže to je začlenenie, takéto najväčšie, ten talent. No a to sme asi povedali všetko, asi o týchto talentoch, tak zhruba. Taký ten základ. No dobre, teraz otázka znie, že ak máme tieto talenty, tak to znamená, že teraz ruka hore a už som ako, že vyhrala, alebo potrebujem s tými talentami pracovať. To znamená, že aká je vlastne tá cesta, aby sa môj talent stal naozaj mojou silnou stránkou? To, ako si povedal, že talenty, že hej, to je moja výhra, tak sa mi presne zjavil jeden klient, čo teda, že pozeral tie talenty, že no, s tým pôjdem za šéfom, že popýtam zvýšenie platu, aké mám super talenty. Hej, ale že presne to je o tom, že v talentoch nikdy nie je hotovo a preto sedíme aj v tom taxiku. Je to cesta. A že v podstate nameranie dotazníka alebo teda objavenie talentov nikdy nie je hotovo, práve naopak ja to vnímam ako taký záväzok. A že možno taký ten začiatok tej cesty. Áno, čiže keď sem talent pretaviť na silu, pozri, aká pekná jeseň, vidíš, to je tá krása nostalgická. Takže keď sem ten potenciál pretaviť na silnú stránku, čiže z talentu cesta na silnú stránku je práve to investovať do toho talentu, rozvíjať ho, vedome ho žiť. Hej, vzdelávať sa neustále, dostávať nejaký feedback, sebareflexiu na to, aby som sa naozaj z toho pomyselného tieňa, môžem v ňom byť, dostával na to svetlo toho talentu. No a ako na to? Keby sme teraz išli naozaj do tej úplne že pragmatickosti a teda poďme osloviť toho aktivátora v nás, že teda povieme si, že fajn, tak poznám svoje talenty, tak čo sú možno, že tie prvé kroky, ktoré by sme mohli spraviť na to, aby sme dokázali s našimi talentami pracovať. A teraz naozaj kľudne si povedzme ten proces, ktorý vy vlastne sprostredkúvate vašim klientom, pretože ten proces má nejakú hlavu a petu a naozaj, že to objavenie talentu je možno ako to, že mám niekde mapu a poviem si, že tak toto je nejaká moja cieľová destinácia, toto je nejaký moja zručnosť na to, aby som sa, alebo schopnosť, aby som sa k tej destinácii dostal, ale tá cesta môže byť akože v zásade aj veľmi kľukatá a niekedy aj spomalujúca, ak to neuchopím úplne že správne. Tak ako na to? Galo má také 3 ako keby kroky. Asi sa môžeme otočiť, Áno, presne tak. Máme také 3 kroky, že prvý krok je tu pomenuj si to. Čiže v prvom rade musíme objaviť tie naše talenty. Druhá tá fáza je, že claim it v angličtine, čiže uchopiť si ich, začať si ich všímať v tom našom živote, kde sa nám konkrétne prejavujú, kde nám pomáhajú a tak ďalej. A uvedomiť si možno, že cez feedback alebo akokoľvek cez uvedomenie, že vlastne kde ich mám tie talenty, ako reálne ich žijem aktuálne. No a potom je to aim it, čiže zacieľ to. Čiže čo je môj konkrétny krok, čo konkrétne môžem spraviť, keď tento talent mám, kde sa momentálne nachádzam, aká je moja cesta k tej silnej stránke. Hej? Čiže je to vyslovene ako keby proces. Hej? Že len si vravím, tak ako to povedala Karin pekne, že len si urobiť svoje talenty nestačí. Vždy je to o tom vedomom žití a neustálom rozvoji. Ja keby som to mala tak úplne, že zjednodušiť, ako sa najviac dá, tak poviem, čo dnes mi manžel zrovna ráno hovoril, lebo on samozrejme tiež má svoje talenty spravené, ale presne dnes mi hovoril, že on si nepamätá vlastne ani, ako sa presne volajú, alebo aké má poradie, ale čo sa stalo dosť dôležité, že vlastne sám seba pozoruje teraz, čo robí a ako robí, ako pristupuje k veciam, čo ako hodnotí. Takže ten prvok vlastne z takej sebereflexie je tam veľmi prítomný. Či už človek ide, že pozrie si konkrétne všetky talenty, alebo to zoberie možno takto celostnejšie ako môj manžel. Ale je to určite cesta. Tak ako teraz táto cesta pred nami, tak vždy je to cesta. Podľa mňa nikdy v tom osobnom rozvoji, či už sme líder, alebo zamestnanec, alebo my ako kouči, nikdy nie je hotovo na tej ceste. Takže asi to je tá najväčšia cesta. No a tie talenty, ako keby v podstate to, že prečo sme ich takto namixovali, že prečo práve tieto 4 sme dali dnes. Oni v podstate, tá ich vnútorná motivácia, ako oni konajú, tak môže byť práve rozlišná. Vieš? Sme začali na čo hovoriť, že vlastne do istej miery protiklady, tak poďme si, alebo protiklady,
sú na opačných póloch plus minus. Áno, ich vnútorná motivácia je iná. My akože neradi hovoríme o protikladoch, skôr hovoríme o kontrastoch, ale v skutočnosti ten človek môže mať aj. Čiže napríklad zodpovednosť aktivátor, hej? Čiže aktivátor miluje tie veci začínať. Pre aktivátora je hotovo, keď sa to začne. Áno. To je veľmi akože úžasný talent na to namotivovať druhých, strhnúť druhých ľudí, začať to, rozbehnúť to, pohnúť to z miesta. A častokrát, keď aktivátor nemá nejaký iný talent, tak môže byť pre neho hotovo vtedy, vieš, keď to začne. Pre zodpovednosť je hotovo vtedy, keď je naozaj hotovo, keď splním dohodu úplne do bodky. Ideálne naozaj aj v stanovenom termíne, inak z toho viem mať pekne potom vyčitky, že ale toto si ešte, dala si to o 2 hodiny neskôr, ako si mala a podobne, takže... Hej, toto je taký najväčší kontrast. No. Vieš, a čo vlastne druhá vec, čo my robíme, keď pracujeme s týmami, keď nastavujeme firemnú kultúru vo firmách a tak ďalej, tak je to práve to pochopenie. Že keď ja dám aktivátorovi možnosť viacej byť tým akčným, kdekoľvek, hej, či v tej práci pri rozbehu projektov, tak ten človek bude z toho šťastný, hej. A keď dám tomu zodpovednému možnosť to aj dokončiť, dotiahnuť do cieľa, tak zase jeho toto dobíja a ako keby naplňa, hej. Čiže je to presne o tom, že každý talent má svoje nejaké pomyselné kontrasty a že prestať sa odsudzovať, posudzovať, hodnotiť, ale skôr sa doplňať. Okay. Tá diverzita. A vlastne to... vidíš, že mne napríklad to dalo odpoveď na moju takú dlhoročnú dilemu, že vlastne ako to teda mám. Lebo tým, že tam tie kontrasty mám, tak ja to mám raz tak a raz inak. Čiže mne v takých jednoduchších typológiách proste vychádzali väčšinou ako nie úplne dobré výsledky, lebo proste... Máš aj, no. Ja mám áno, že toto sú také dosť výrazné kontrasty a potom v tom bežnom živote to naozaj tak žijem, že niekedy tá dilema je pre mňa dosť veľká, že ako pustiť sa do niečoho, ale vnútorne ma to nepúšťa, lebo ešte potrebujem toto dorobiť. Takže... taká veľká odpoveď v tomto prišla. Keď hovoríme o tom, že talenty sú nejakou cestou na to, aby sme z nich potom spravili naozaj nejaký svoj benefit, alebo teda to, čo nám bude reálne pomáhať. Aké prekážky na tej ceste, že uschopňovania tých našich talentov môžeme stretnúť? Čo nám môže stať v tej ako keby, že čo môže byť tá prekážka? Možno prekážka môže byť to, že ten náš mozog je niekedy naučený proste žiť v komforte, vieš, a že tie uvedomenia, že potom si povieš, kašlem na to, že nerozvíjam sa, tak asi tuto vidím prekážku. A keď sa bavíme o tímoch, o manželstvách, o iných partnerstvách, ktorých sa možno, že nachádzame, však každý sa v nejakých nachádzame, rôznych teda, tak je to o tom, že ten druhý ako keby nemá možno to poznanie, vieš, takže akože pre nás talenty dávajú veľký zmysel pri osobnom rozvoji, ale hlavne aj rozvoji celých tímov. Čiže prekážka tam nie je žiadna, ak mám ten postoj, že chcem. Okay. Chcem sa rozvíjať, chcem sa učiť, chcem sa posúvať a že keď to chcú ešte moji kolegovia, možno, že aj ten partneri, aj tá naša rodina, vlastne všetky tie komunity, v ktorých sa nachádzame, tak potom prekážky ako keby úplne, že nevidím, hej, ale áno, je to asi o postoji. Ako mne sa páči aj ten príklad, alebo taký postoj, že naozaj už len tým, že to zbadám sám na sebe, že aha, tak toto robím, tak toto mám, že to už je fakt 50% práce akoby hotovo, lebo to je naozaj ten najťažší krok, vôbec si to uvedomiť, že aha, že tento môj aktivátor robí, ale akože tu je to dobré, ale tu to robí takúto galibu a potrebujem si niečo spraviť. A potom ďalšia práca, áno, už z pohľadu neurovedy vieme, že ten mozog tam má nejaké vybehané cestičky, ktoré sú cestou najmenšieho odporu a kedykoľvek sa dá, tak samozrejme, že volíme cestu najmenšieho odporu. Takže prerábať tie staré zvyky na niečo nové je vždy investícia, ale ktorá za mňa sa nám nespočetne veľakrát vyplatí v tom našom živote. Okay. Takže keď máte ten talent aktivátor, či už stratég, či už začlenenie, alebo tú zodpovednosť, tak proste len si tak zvedomujte, možno si prečítajte tie naše materiály, čokoľvek, čo k tomu máme, toho veľmi veľa, ale stále je to o tej ceste a uvedomovaní si a seba reflexii, ako sa posúvať ďalej, ako to ďalej žiť a určite existuje veľa ciest, ako sa posúvať, keď chceme. Tak asi takto by som to... To si pekne povedala. No a ja teda, síce zodpovednosť nemám, ale teda zodpovednosťou nášmu času, presne, sme sa dostali na záver. Ideme rovno teraz, že to ideme stále. Áno. Tak poďme si možno dať iba naozaj takú, že 30 sekundovú alebo minútovú rekapituláciu. 4 teda talenty, ktoré sme si dnes predstavili. Je to aktivátor, je to strategickosť, je to začlenenie a je to zodpovednosť. Môžu byť teda kontrastné, zároveň ľudia ich môžu mať v sebe prítomné aj jeden, aj druhý a možno, že aj v nejakých iných kombináciách. A
poďme si ešte raz opakovať tie hodnoty, ktoré vlastne sú ako keby tou motiváciou alebo táto naozaj že hodnotou pre každý jeden talent. A na záver prosím Karin a Lívia, povedzte nejakú jednu vzletnú myšlienku, aby sme... To nebolo dohodnuté. To nebolo dohodnuté, ale keď sme aktivátori, tak dovtedy áno, ale ty máš prispôsobivosť, ja mám disciplínu. No dobre, tak počkaj. Zodpovednosť ťa nepustí. Zadanie bolo, takže aktivátor, hodnota... Akčnosť, dobrodružstvo, energia. OK, stratég. Alternatívy, alternatívne postupy, doprava. Alternatívy, variácia, rôzne cesty, plán A, plán B, plán C. Začlenenie, to je inklúzia, včleňovanie, tímovosť, zodpovednosť. Spoľahlivosť. Záväzok, čestnosť, lojalita. Commitment. No. A zletla myšlienka, Karin? Teraz Karin, tá ťarcha zodpovednosti, ktorá teraz prišla, je podľa mňa... Teraz jej dožila, prečo mám ísť ja prvá. Prečo to povedala? Prečo tu sedím vlastne? Na čo som sa na to dala? Na čo som sa dala? Dobre, tak poviem ja. Ďakujem. Možno ja sa len budem opakovať, ale pre mňa ako keby taká zletlá myšlienka, nie je úplne zletlá, skôr taká výzva, že akože naozaj, ja to už som povedala dneska 2-3 krát, ale že v osobnom rozvoji, v tímovom rozvoji, v rozvoji tímoch alebo jednotlivcov nikdy je nehotovo. A že jednoducho brať taký ten život ako taký continuous improvement alebo neustále učenie sa, zdokonalovanie sa, spoznanie seba samého, takže, ale to je tak za mňa. Takže asi toľko za mňa. Perfektne. Potom ty dáš tiež myšlienku, tak sa... Počkaj, nie, ja som taxikár, ja nemyslím myšlienky. Aj taxikári majú myšlienky. A pardon, áno, dobre, tak som to nemyslel, ale že našou úlohou nie je dávať myšlienky. No dobre, jednu dám možno. No dobre, Karin? Čo teba napadlo? No, ty si povedala, že spoznávať samého seba, tak k tomu by som dodala, že spoznaj seba, spoznáš svet. Výborne. A za mňa vzletná myšlienka, čím viacej poznáme svoje talenty, tým ľahšie žijeme, pretože zistíme, že vlastne to, čo nás baví, je zároveň akože to, čo nás dokáže posunúť ďalej dopredu a to, čo nám nejde, tak vlastne to nie je naša chyba. To nie je naša chyba. Áno, áno. Chyby neexistujú, existuje iba učenie. A lekcia. Oh. A to bola ďalšia myšlienka. Vidíš, takže sme dali 4. Perfektné. Dobre, milí priatelia, asi to ideme ukončiť. Asi Poďme áno. to ukončiť, perfektne. Takže máme za sebou ďalšie 4 talenty, ktoré sme si spoločne povedali, prezradili, povedali sme si hodnoty, čo to v praxi znamená a špeciálnou témou tejto jazdy bola práve tá cesta, ktorú vlastne talent predstavuje. To znamená, že to, že mám talent, ešte neznamená, že mám vyhrané, ale potrebujem naozaj s tým talentom pracovať, aby som s ním dokázal potom naozaj dosahovať tie ciele, ktoré máme. Ďakujem veľmi pekne Lívii, ďakujem veľmi pekne Karin a vám všetkým dvom, ktorí ste nás sledovali a dopozerali až do konca v tomto krásnom Žilinskom kraji a s nádherným jesenným počasí. Tak. Majte sa krásne. Ahojte. Čaute. Ahoj.